Milí Kežmarčania, v spore medzi mestom Kežmarok a obcou Ľubica o sporné územie sídliska Juh. Táto dohoda bola začiatkom celého 33-ročného sporu. Územie cca 12 hektárov, zastavené časťou sídliska Juh, bude predmetom výmenej zmluvy. Mesto Kežmarok odovzdá územie svojho katastra obci Ľubica v pomere 1:1, termín jún 1992. Čiže 6 mesiacov po podpise tejto dohody. A čo sa stalo? Začala si mestská časť Ľubica nárokovať to územie, ktoré malo odovzdať mesto Kežmarok. Bol to podvod, alebo to bolo len klamstvo. 33 rokov vedieme súdne spory, tisíce občanov trpia tým, že nemôžu si prepísať svoje majetky, kde nie je jasné, kto má vykonávať aké činnosti na danom území a nie je ani jasné, že ako to celé dopadne. A za to sú zodpovední tí na začiatku, ktorí to spôsobili, a sú zodpovední tí, ktorí klamstvo aj v súčasnosti uprednostňujú pred vôľou občanov. Môžem povedať za mňa a za mesto Kežmarok, že sme stali za občanmi sporného územia. My budeme hájiť ich záujmy a viac o tom, čo sme vykonali a čo vykonáme, aby sme dané územie vrátili mestu Kežmarok 6. augusta, to je teraz v stredu o 15:30, kedy som zvolal aj mestské zastupiteľstvo. Všetci ste vítaní.